Moje meno je Iveta Hrábovská a som autorka nádherného slovenského projektu Gentle Jam. Keď nám pred pár rokmi, počas jedného pekného jarného večera, keď sme spolu s manželom pili fľašu Alibernetu, napadlo zrealizovať Gentle Jam, čo sú džemy a omáčky s prémiovým alkoholom, ani vo sne by nám nenapadlo, aká trnistá cesta nás čaká. Počas jednotlivých rokov sme ale receptúry vytunili do astronomických gastronomických skvostov. Mali sme spolupráce s mnohými špičkovými šéf-kuchármi. Získali sme niekoľko významných ocenení a dokonca sme boli reprezentovať Slovensko aj na Dubai Expo 2020. Nakoľko si ale uvedomujeme, že nie každý holduje alkoholu, prišla v tíme idea vytvoriť unikátnu nealkolíniu, ktorá bude v tube. Dobre počujete, v tube. Predstavte si, že budete odchádzať ráno na pracovnú cestu, budete chcieť urobiť svojej polovičke nejaké sladké raňajky a nakreslíte tam tubou srdiečko. Alebo, že svojim deťom budete chcieť na palacinky nakresliť smajlíka, pretože ich máte radi. Nie je to hravé? Je. A presne to chceme urobiť našimi Gentle Jam tubami. To, čo teraz máme, je dizajn túb, ktorý nám robili tí najlepší z najlepších v Go Big Name agentúre. A tiež máme nadšenie, máme entuziazmus. No jediné, čo nemáme, sú peniaze. A na to potrebujeme vašu pomoc. Vašu pomoc, ktorú sme vyčíslili až na sumu 50 000 eur. Za túto sumu budeme vedieť kúpiť stroj na plnenie tých túb, budeme vedieť kúpiť aj samotné tuby, do ktorých budeme džem vkladať, ale taktiež budeme v tej danej sume vedieť aj robiť perfektný marketing a budeme môcť dať svetu vedieť, že takéto nealko džemy vôbec existujú. Vyberte si z našich odmien, ktoré sme vymysleli tak, aby ste nás vedeli podporiť od 5 eur až do 1000 eur a viac. Vyberte si to, čo je vám srdcu blízke a podporíte našu ideu, našu myšlienku a ten úžasný nápad, ktorý sa možno dostane aj do vášho mesta. Ja vám úprimne ďakujem veľmi pekne za každú jednu podporu, a to už finančnú alebo nefinančnú. A nefinančnú v tom zmysle, ak nás budete šíriť ďalej. Ak o tejto myšlienke dáte vedieť vašim kamarátom, známym, komukoľvek, kto má Gentle Jam rád alebo má rád samotné džemy. Ja vám ďakujem a teším sa na našu novú cestu Gentle Jam.